Čo rozhoduje o tom, či budete svoju sedačku milovať alebo jej kúpu ľutovať? Práve materiál často rozhodne o tom, či bude sedačka praktická, krásna aj po rokoch. A každý materiál má svoj charakter. Začníme kožou. Koža sa ľahko čistí a je odolná voči škvrnám a poškriebaniu. Pri správnej starostlivosti časom získava peknú patinu. Zároveň však pomerne drahá, citlivá na teplo a slnečné žiarenie. Iný charakter má ľan. Ľan je ľahký, chladivý a prirodzene elegantný. Jeho textúra dokáže priestoru dodať jemný, rustikálny charakter. Zároveň je však náchylný na krčenie a žmolkovanie. Ak chcete výraznejší vizuálny efekt, možno vás osloví zamat. Zamat je mäkký, luxusný, pôsobí sofistikovane a je odolný voči opotrebeniu. Na druhej strane však priťahuje prach a je citlivý na zatláčanie vlasu. A potom sú tu syntetické látky. Syntetické látky sú praktické a odolné. Ľahšie sa udržiavajú a sú odolnejšie voči škvrnám, vyblednutiu a opotrebovaniu. Voľte však značky, ktoré deklarujú svoju kvalitu, pretože nie je syntetická látka ako syntetická látka. Na Bund.sk nájdete sedačky od renomovaných dizajnových výrobcov, ktoré volia materiály a štýly tak, aby bol výsledok maximálne kvalitný a nadčasový.